Takže ahojte ľudia, s vami je TVDom69. No a ja vás vítam opäť pri Country Bowlu. No a mega vám ďakujem za 11 odoberateľov, čo je pre mňa fakt bombové číslo. A ospravedlňujem sa, že nevyšiel ten Airsoft, pretože nemám GoPročku, takže to hodím na 20 odoberateľov, čo už verím, že dáte. No a nič, poďme sa vrhnúť do hry. No dobre, sme tu, kryštálov máme 40 a týchto zelených máme 4000 skoro. Čiže OK, takže poďme sem a poďme si kúpiť na najdražšiu zbraň. OK, tak to nie je tá najdražšia. Nemôžem si ho asi kúpiť, OK, dobre, teraz sme už pri týchto krajinách, sme obsadili tieto, takže ja by som sa vydal na Ekvádor, ale tam je strašne veľa týchto fightov tak. Takže by som sa vrhol asi do Venezuela. Dajme. OK. Takto strieľa solidne. OK, no takto aj solidne uberá. Jakú dobrú one. Strašne dlho to trvá, kým sa to revolvne, ale pozerajte, jak to dávam, kámo, to je strašne dobré. OK, a že Wave 5 je tu. Dobre, takže by som asi dal timelapse. Dobre, že užívate timelapse, 3, 2, 1.
takže prečo začínam s tými najmenšími? Samozrejme, už som to hovoril v iných dieloch. A preto, aby som sa vedel zlepšovať tieto skill points, za to dostávate. Takže dávam atak zase lepšie toto. Okay, takže už máme atak 24, mám to vyrovnané a poďme sem na Senegal. OK, ľudia, takto strašne budeme mať veľa štátov. Sa extrémne teším, že keď tam budeme mať úplne všetko zaplnené. Samozrejme, toto bude asi 25 minútové video, alebo 20, uvidím, ako sa mi bude chcieť natáčať. Ale ešte zajtra by som chcel natočiť s Izirkom TV. Samozrejme nezabudnite mu dať like a odber. Tam má nejaké to video. Takže tak. Ešte s Izirkom TV Minecraft. A možno ešte aj Roblox. Neviem. Uvidíme. Uvidíme, ako budeme mať čas. OK, dobre. Takže chystáme sa na Wave 3. OK. OK, no tak to už je trošku viac. Samozrejme vidíte, tam je ten obor. 160 HP má. Ubral som mu veľa. Asi aj títo mi uberú veľa. Dobre, skáču. Tak, bum. Mŕtvý jeden. Poď, ešte jeden. No, tak, a toto je posledný, nie ten obor. Keď tomu musím dať strašne veľa. Aby umrel, no, ešte jeden zásobník, kamo, vážne 3 zásobníky do ňom musím dať. OK, takže máme zas ďalšiu zem. Pozrite sa už, ako sa nám to tu organizuje. Aj tu máme Tongu, Samou, Kiribati, United Kingdom. To ešte nie. A tu máme Ireland, Norwest. Neviem, ja si teraz pôjdem asi s týmto smerom nejako. Takto, týmto smerom. Takže ideme na Mauritania. Takže títo majú iba 2 wavky, takže to je dobré. Je to inak veľký štát, ukážem vám, že aký veľký. Akože dosť priestoru tam je. Takže vám ukážem. No a poďme ich zabíjať ešte. Tento je nejaký malý. Aha, tak nie. To mi len zdalo. Bum. No, pekne. Takže defense máme 50 HP. OK. Takže keď už budeme mať tých 100 HP, tak by som sa už vrhol aj na tú Franciu, aj na ten United Kingdom. Na Kanadu neviem, ale asi na Mexiko, hej. Na Mexiko až asi, hej. Takže poďme na Maroko. Toto majú zaspäť wavok. Ach jaj. Dobre, tak vám sem hodím toto. Timelapse.
fakt, že extrémne dlhý fight. To bol asi 5 minútový fight. Takže dosť dlhý fight, no. Vám poviem, ale už OK. Nie. Kámo, koľko ich tu je? Pre Boha. A tu je koľko? Dobre, strašne veľa ich tu je. Dobre, vybavím to, ktorý ma ani napravuje. Musím na schválu. Keď vyleze. Kámo, pozrite sa, koľko ich je. Pozrite sa. Dobre, jedného som dal dole. Musím ich odtiaľto dávať dole, pretože by ma zabili. Okamžite by ma zabili. OK, ale ani ja... Dobre. Toto nie... OK, tak ten dostal extrémne petardy. On má prečo shield? Dobre, umiera už dostáva. Dobre, tento dostane hneď, boom. Tak. Pozrite sa, koľko ich tam je natlačených. Pozrite hen, koľko ich tu je natlačených. Strašne veľa ich tu je. Extrémne veľa. Dobre, ten odletel. Úplne, že neviem kde, ale asi preč. Nemaj furt ten shield. To neznášam, keď majú shieldy. Kámo. Jaký obrý. Dobre, asi budem odtiaľto páliť týchto. Dobre, ďalší dole. Dobre. Traja obry. 4. Tam strašne veľa obrov je tu. Aj tých malých, aj tam je jeden obor ešte. To bude fakt, že strašne dlhý fight, akože fakt mega dlhý fight. Už to natáčam koľko? 20 minút. Takže asi potom to už fajte už ja neviem kámo, strašne veľa. Ich to extrém. Toto sa fakt, že preťahne na 30 minút. A dúfam, že už keď budú 4 minúty, po tých 4 minútach, tak už sa to ukloni trošku. Ale vyzerá to, že nie. Pôjdem teraz po týchto malých. Dobre, trošku pôjdem von, lebo už máme trošku priestor. Takto. Keď ja budem dávať dole tých obrov, teraz sú pekne zaseknutí. Let's go. Poď, umri. Nie. Prečo taký naspídovaný? Kamo, ja nechápem. Prečo boli takí naspídovaní? Kamo, čo? Kamo, nie, nehovor mi, že... Počkaj. Dobre, ja idem naspäť. Toto nemá cenu. Keď prehrám, tak som zbytočne tu stravil 12 minút, alebo koľko už tu fajtím. Poď. Poď sem. Yes. Dobre. Ešte koľko? 2 obry. OK. Tak tento tu dobre preskočil. Keď dostáva. Poď. Musí umrieť. Umri už ešte. Koľko máš hápok? To už je mŕtvý. Komu to čo dal? OK. Ďalší mŕtvý. Kamu nemajte furt tie shieldy, už mi to fakt, že leze na nervy. To neznášam, keď má niečo, nejaký bod alebo niečo, fakt, že shield. To je najhoršia vec, čo môže mať niekto proti vám. Ešte jeden a ten je kde? Kde ešte jeden? Tu je... OK, tak tento je naspidovaný.
aby mali OK. Kámo. To je 350 týchto sme získali. Máme tu nejaký spin a free reveal. To je free revive. OK. OK. To je docela fajn. Čo je toto? OK. OK. Totiž tu strašne veľa toho otvoril. Ešte aj tuto mám Campo Verde. Ja by som sa asi na štvrtý diel už pustil asi do tohto, do Česka. A toto vyzerá pekne. Toto. Takto, ako to je. Takto. A mne sa najviac ľúbi toto. Táto. Liberia. Alebo ako to je. Dobre, takže otvoríme si poslednú čestku a ešte neviem, čo pôjdeme robiť. No ale už asi nič, lebo už to ťaháme cez 40 minút, 30 minút, no 25 minút. A na budúce si kúpime túto brokovnicu, čo som zvedavý, že čo pôjde. Ale strašne veľa tu je toho. Pozrite sa. A bum, 2000 robuxov. 60 000. OK. Damage 250, 350, takže obor by bol na jednu ranu. Kámo, to čo bolo tuto? A to má iba damage 8 až 11, to je málo. Ja by som zobral toto. Fakt akože toto by som hneď zobral. Dobre, takže sme na konci videa. Ak sa vám video ľúbilo, tak nezabudnite pacnúť like a odber, budem za to fakt, že si mega šťastný. A teším sa na ten Airsoft, keď dáte 20 odberateľov, alebo keď nájdem túto GoPročku, tak to natočím, ale neviem jak, lebo už niekedy fakt, že zvykne byť extrémna zima, ako teraz sú 2 stupne, čože je úplne že zlé. Takže tak asi na konci zimy by som to dal, alebo na začiatku leta. Tak nejak začiatku leta.